Kôň, čo sa vratil bez pána. Hovorieva sa v povodí Váhu, že krajina má pamäť hlbšiu než riečne korito a že si uchováva kroky ľudí dlho potom, čo ich stopy zmije dážď. Keď sa dnes v dedinách pod Trenčínom rozpráva o sivom koni, ktorý vraj vedel cestu lepšie než jeho pán, málo kto už vie, v ktorom roku sa to stalo a komu vlastne slúžil. No v časoch, keď Matúš z rodu Čákov držal horno-uhorskú zem pevnejšie než kráľ v Budíne, bola táto udalosť ešte živá, pálila v pamäti a delila ľudí na tých, čo mlčali, a tých, čo sa báli hovoriť nahlas. Vtedy som bol mladým mníchom v kláštore pri skale svätého Benedikta. Sotva som sa naučil viazať knihy a písať čitateľne latinské i uhorské mená. Našou povinnosťou bolo prijímať pútnikov, posolstvá a občas aj tých, ktorí utekali pred pánskou vôľou. Práve od takých som prvý raz počul meno Bohuš z Lúky, vyslovené opatrne, ako by sa mohlo rozpadnúť, keby ho niekto stisol príliš silno. Bohuš nepochádzal z veľkého rodu. Jeho otec bol drobným zemanom, ktorý mal viac povinností než polí a viac detí než peňazí. Zanechal synovi len malý majetok, koňa a presvedčenie, že slovo dané pánovi má váhu, aj keď sa časom ukáže, že pán ju nemal. Bohuš vyrástol medzi cestami. Naučil sa rozumieť reči miest, kde sa miešala slovenčina s nemčinou, maďarčinou a poľskými výrazmi kupcov. Vedel čítať listiny, hoci písmo nemal pekné, a pamätal si obsah listov tak presne, že sa ho ostatní pýtali, či v nich nemá skryté kúzla. Keď vstúpil do služieb Matúša Čáka, bolo to z núdze i z ctižiadosti. Matúš potreboval ľudí, ktorí sa nebáli lesa ani cudzích pohľadov, a Bohuš potreboval pána, ktorý by ho ochránil pred hladom. Jeho úlohou bolo nosiť správy medzi Trenčínom, Bekovom, Ilavou a Nitrou, niekedy aj ďalej, ak sa rokovalo s kráľovskými úradníkmi alebo s cirkevnými hodnostármi. Jazdil rýchlo, no nikdy bezhlavo, a sivého koňa, ktorého mal od mladosti, považoval za svojho najvernejšieho druha. Hovoril mu potichu, ako by sa rozprával s človekom, a tvrdil, že kôň cíti, keď je cesta nebezpečná. Nepokoj v krajine rástol pomaly, ako keď sa pod hladinou zbiera prúd. Kráľovské listiny prichádzali čoraz častejšie a každá niesla iný príkaz, inú výzvu k poslušnosti. Mestá nevedeli, komu majú platiť dane, a zemania sa obzerali, na ktorú stranu sa postaviť. Prvý tieň padol na Bohušovo meno po ceste do Nitry, keď doručil listinu o nových povinnostiach miest a kláštorov. Bola prísna, hovorila o vyšších dávkach a o tom, že kráľ chce vidieť poriadok tam, kde vládne zvyk. Matúš listinu prijal mlčky, no jeho oči sa zúžili. O niekoľko dní dorazil ďalší posol, tentoraz s miernejším znením, ako by sa v Budíne niekto zľakol vlastných slov. V sieni zavládlo ticho, v ktorom bolo počuť len škrípanie lavíc. Pohľady sa obrátili k Bohušovi. Nik ho neobvinil priamo, no pochybnosť sa usadila ako prach. Slová sú ako kone, povedal Matúš nakoniec. Keď ich pustíš z rúk, môžu sa vrátiť inak, než si ich poslal. Bohuš prisáhal, že listinu doručil verne. Vedel však, že prísaha má váhu len dovtedy, kým ju niekto potrebuje. Od toho dňa si všimol, že ho sledujú iné oči než predtým, že mu kladú viac otázok a že mu niektorí sluhovia prestali zdraviť. Napätie sa stupňovalo a krajina dýchala ťažko, ako by čakala na búrku. Keď ho poslali znovu do Nitry, vedel, že táto cesta bude skúškou. Dostal listinu v koženom púzdre, zapečatenú, a príkaz ponáhľať sa. Vyrazil skoro ráno. Mhla ležala nad Váhom a brehy sa strácali v bielom tichu. Kôň kráčal istým krokom, no Bohuš cítil v žalúdku chlad. Pri brode sa k nemu pridali dvaja ozbrojení muži, vraj ako sprievod. Ich slová boli zdvorilé, no ruky mali príliš blízku mečov. Cesta cez lesy Považského Inovca bola ťažká. Dážď zmenil chodníky na batlo a vietor lámal konáre.
Keď sa zotmelo, zostavili sa pri starej uhliarskej kolibe, kde ešte cítiť dym dávnych ohňov. Tam sa reč zvrtla. Muži povedali, že majú rozkaz listinu prehľadať, že ide o bezpečnosť pána. Bohuš odmietol. Vedel, že ak raz povolí, už nikdy nebude mať pevné miesto pod nohami. Slová stvrdli, ruky sa dotkli zbraní. Čo sa stalo potom, nik nevidel celé. Niektorí tvrdili, že sa strhla bitka, iní, že Bohuš utekal do lesa. Ráno našli pri ceste len krv v blati, roztrhnuté sedlo a stopy, ktoré sa strácali medzi stromami. Bohuš zmizol. Správa sa vrátila na Trenčín skôr než pravda. Matúš mlčal a jeho mlčanie sa stalo rozsudkom. O 3 dní neskôr sa do mesta vrátil sivý kôň. Sám, bez jazdca, s prázdnym puzdrom na listiny a s očami, v ktorých bolo viac únavy než strachu. Prešiel bránou, ako by poznal cestu naspamäť a zastavil sa na nádvorí. Ľudia ustupovali, niektorí si kľakli, iní sa prežehnali. Kôň bol celý od blata a na boku mal zaschnutú krv. Nik ho neodohnal, ako by sa báli dotknúť sa niečoho, čo prekročilo hranicu medzi živými a mŕtvými. Začali sa reči. Jedni hovorili, že kôň priniesol dušu svojho pána späť, iní, že je to výstraha. Matúš dal kôňa zavrieť do stajne a zakázal o veci hovoriť. No v noci sa sluhovia budili na dupot, hoči kôň stál priviazaný. Strach sa miešal s vinou a ticho bolo ťažšie než krik. Zlom prišiel až po mesiacoch, keď do Nitry dorazil starý pisár z kráľovskej kancelárie, vycerpaný a chorý. Priniesol kópiu listiny, inú než obe predošlé. Ukázalo sa, že niekto zámerne menil znenie a skúšal vernosť pánov. Bohuš bol len nositeľom, nie pôvodcom. Muži, čo ho sprevádzali, slúžili príbuznému Matúša, ktorý si chcel upevniť moc a odstrániť nepohodlného posla. Keď sa pravda dostala na svetlo, vinníci už boli preč. Nik ich nesúdil, nik ich nevidel potrestaných. Len sivý kôň ostal ako nemý svedok. Matúš ho daroval nášmu kláštoru s krátkými slovami, že nech slúži Bohu, keď už nemohol slúžiť človeku. Kôň dožil pokojne na lúkach, no starí bratia tvrdili, že sa nikdy nedal osedlať a že sa vždy obrátil tvárou k ceste, ktorou prišiel naposledy s pánom. A tak sa z Bohuša z lúky nestal ani hrdina, ani zradca, ale prínech. Ľudia si pamätajú kôňa, čo sa vrátil bez pána, a menej už muža, ktorého pravda bola pomalšia než lož. V kraji pod Trenčínom sa dodnes hovorí, že keď sa jazdec stratí a kôň sa vráti, nie je to znamenie z neba, ale stopa po ľudskej chamtivosti, strachu a mlčaní, ktoré pretrvajú dlhšie než hrady, aj než mená tých, čo im vládli.